Čiže neurologicky je v norme, nevyzerá to na otraz mozgu, ale prej sa tu počkáme na CT. Beátka, prosím vás, vyčistite mu tú ranu na hlave. Samozrejme, pán doktor. Musíte počkať na doktora. On vám to Ja mám právo vidieť svojho manžela. Nechajte tak, Beátka. Tonko, čo si sa ty s koňom zrazil? Koľkokrát som ti hovorila, že nemáš chodiť sám bezo mňa na ten prekliatý bicykel. Nemali sme mlieko, milá. Akože nie. V komore sú ešte dva kartóny, čo sme boli v Poľsku. Jaj, Bože, čo ja si s tebou počnem? Mám jednu dobrú a jednu zlú správu, ktorú chcete počuť ako prvú. Kolega, musíte hovoriť tak, aby vám videl ús a vie odčítať spier. Jasné. A tu hore budete OK. Tu dole nie. Mnohonásobná zlomenina pravej stehennej kosti. Beátka, vybavte nejakú sálu a zistite, kto má voľno. Vybavím. A nemáte byť na príjme, vrchná? Presne tak, teraz som vrchná ja, takže budem robiť, čo uznám za vhodné. Budeme ho musieť operovať. Pár dní si vás tu necháme. Ďakujem, pán doktor. Dobre, ďakujem. Toto nám ešte chýbalo. Môj manžel prišiel o sluch, keď pracoval v bani. Nastal tam obrovský výbuch, veľké nešťastie. No a teraz ešte toto. Musíme vášho manžela pripraviť na operáciu. Takže... Poďte, poprosíme, ano, aby ste... Dobre, samozrejme, len bežte. Poďte, pani Kučerová, poďte. Áno. Pán doktor, prosím vás pekne, čo mám robiť s tým mojim mužom? On ma nepočúva, aj keby ma počul. Tak áno, manželstve to niekedy tak býva. Poďte, pani Kučerová. Áno. Tu si kľudne sadnite, ja sa musím pripraviť na tú operáciu. Čo to nepoviete hneď? Veď sa ponáhľajte.